Lauruška, Marek a Sofinka majú najradšej nezdravú čokoládu, cukríky, keksíky a sladkú malinovku. Poďme ich spoločne naučiť, prečo to zúbkom škodí. Zdravá strava. Čári mári. Fuk. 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 Videl si to? Sladkosti, sladkosti, sladkosti. Fuj, to nie je dobré. Zavolaj kúzelníka. Dnes vraj nepríde.
Vítajte, nevedkovia. Vítajte späť v mojom zúbkovom kráľovstve. Vaše veličenstvo, úžasná správa, už to píšu aj v novinách. Počkajte, takže. Konečne sa potvrdilo, že cukor je najväčší nepriateľ zubov. A čo ešte píšu? Vedci zistili, že voda je zázračná tekutina. Iné ani nepijem. Lenže momentálne je situácia veľmi zlá. Valí sa to na nás zo všetkých strán. No počúvajte. Do škôl a škôlok idú húfy deti a všetky si so sebou nesú sladké malinovky alebo sladký čaj. Oni vôbec nepijú čistú vodu, iba sladkú. No fuj! No ale ďalej. A ešte, zelenina a ovocie už vôbec nie je v móde a nahradili ich sladkosti, keksíky a čokolády. No, len sa pozrite, čo si tie decká nesú všetko do škôl. No to je katastrofa, to je hrozné. To nemôžeme nechať len tak. Zisti, ako sú na tom naši nevedkovia. No. Čo si pila dnes počas obeda? Sladkú malinovku. No. Čo by si dal na dobrú noc? Cukriky a vízanko. Au. Čo jej dávaš na 10? Čokoládka ňam! No, fúha, no tak... Aj, už prestaňte, už ma z toho bolí hlava. Máme to mi dnes veľa práce. Poďte sa rýchlo pozrieť do našej zdravej zúbkovej jedálne. Takto to chodí u nás. Dobrú chuť, jedzte, čo vám hrdlo ráči. A ak predsa len budete mať chuť na niečo sladké, tak si kľudne môžete dať aj takéto sladké jablčko. Vidíte? No. Miesto nejakého koláčika, ktorý sa lepí na zúbky. Ak si predsa len počas dňa dáte nejakú čokoládku a nemáte si zúbky ako vyčistiť, zjedzte aspoň tvrdé ovocie alebo zeleninu. A večer, keď už budete mať zúbky vyčistené, tak už nesmiete nič papať a môžete piť len čistú vodičku. A ak si aj niečo dáte, tak si zúbky musíte umyť ešte raz. Počas dňa vám môže pomôcť napríklad aj žuvačka. Tá ale nenahrádza čistenie zúbkov. Je to len malý čistiaci pomocník. No lenže to neznamená, že si ju môžete zobrať do školy a žúvať ju počas vyučovania. Od 6. roka si môžete po umytí zúbkov vyplachovať ústočka aj ústnou vodou. Tá čistenie zúbkov kefkou nenahradí, ale podporí čistotu vašich ústočiek a zanechá svieži dých. Ja viem, to nie je voda zázračnica, ale voda parádnica. Vaše veličenstvo. A ešte som sa chcela spýtať, mňa by zaujímalo, že koľkokrát by mali navštívovať detičky vaše zúbkové kráľovstvo? Veru, to je dobrá otázka. Je dôležité, aby prišli aspoň 2-krát do roka, a to už od prvého zúbka. Aby sme zúbky skontrolovali, či sú krásne a zdravé a či sa detičky spolu s ich rodičmi o ne správne starajú. Tvoj jazyček, ten má veľmi zvláštnu chuť, na sladkosti nedokáže zabudnúť. Najradšej má všetky veci cukrové, lízanky aj buchty, čo sú makové. Na 10. malinovka musí byť, deň si bez nej nedokáže predstaviť. Poradím ti, skúsi radšej vodu dať, o zúbky sa musíš lepšie postarať. Zdravá strava, to je základ, keď chceš silné zúbky mať. Odložíme koláčiky, jablčko si môžeš dať. Odložme aj malinovku, zúbky musia zdravé byť. Čo je sladké,
škodí, poďme čistú vodu piť. Spravím niečo, nech sa zúbky potešia, čistá voda bude pre ne najlepšia. Zabudnem na koláče aj keksíky, odložím si nabok všetky cukríky. Na tanier si zdravé veci naložím, zeleninku na chlebík si položím. Jablčko si vezmem z domu do vačku, pribalím si radšej ešte žuvačku bez cukru. Zdravá strava, to je základ, keď chceš silné zúbky mať. Odložíme koláčiky, jablčko si môžeš dať. Odložme aj malinovku, zúbky musia zdravé byť. Čo je sladké, to im škodí, poďme čistú vodu piť. Keď máš zúbky čisté, keď sa chystáš spať, ak si smedný, smieš si čistú vodu dať. A ak niečo spapáš, ak sa naješ zas, tak si musíš umyť zúbky ešte raz. Zdravá strava, to je základ, keď chceš silné zúbky mať. Odložíme koláčiky, jablčko si môžeš dať. Odložme aj malinovku, zúbky musia zdravé byť. Čo je sladké, to im škodí, poďme čistú vodu piť. Ďakujeme vám, pomocníci moji. Dnes sme sa naučili, čo je pre naše zúbky najzdravšie, čo treba papať a čo radšej nie. A na budúce dáme všetkému hlavu a petu. Povieme si, aký je správny postup čistenia zúbkov a rozdelíme si ho do 8 krokov. Ďakujeme, vaše veličenstvo, už teraz sa tešíme. Lauruška, Marek a Sofinka sa dnes naučili, aká strava zúbkom škodí a aká im prospieva. A čo vy, milé deti? Teším sa na ďalšie pokračovanie. A ja. Počul si? Na budúce sa naučíme všetkých 8 krokov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je super! Neviem sa dočkať! Milí rodičia, nepodceňujte pravidelnú návštevu so svojím dieťatkom u zubného lekára. Nie je to finančne náročná záležitosť. Prehliadku vám poisťovňa hradí 2-krát ročne. Len zubný lekár vie skontrolovať, či sa o zubky správne staráte, či sú zdravé a pomôcť vám, ak niečo nerobíte správne. To, aké majú vaše deti chrup či zdraví,
a krásny alebo s pokazenými zúbkami závisí len a len od vás. Vy ste tí, ktorí im vytvárate dobré alebo aj zlé návyky na celý život.